Toto je inštruktačné video, ako si vyhecovať sranie. Pavúk, ideš. Peristaltika čriev. Hej, to je... Pavúk myslí, že keď je to umí, tak sa najbávam, že ti uverí. Nechaj ho vysvetľovať, prosím. Nevyrušuj hodinu. Prirodzený pohyb čriev, ktorý vedie k defekačnému reflexu. No. A keď sa ten defekačný reflex nedotavuje prirodzenou cestou, tak to musíš si... Počúvaj, už to cítim, jak sa to posúva. A vymenujte pohyby? Popíš ich? No proste, Rubek, evo si takto nejak akože stimuluješ. Počkaj, možno, že príde k tomu najlepšieho. Tak to treba potom nahať do základnú zrovna. Chodí sa nahať do Ale nie úplne k vyvrcholeniu, ale k takej predohre. A toto je výsledok. Už, čoskoro to pôjde, baby. No proste, takto si nejak... Chcem podotknúť pre diváka, že toto video je natáčané a lektor nebol v triezvom stave. Ale pokojne. Cigareta vyvoláva defekačný reflex. Ja si skoro trezvy. Mladiež. To je pravda, preto fajčím. Ďakujeme za hodinu.